Čau guys, vítám vás tu Lukáš Pojara, dneska u ďalšieho videotutoriálu. Dneska to bude ako stiahnuť Technic Launcher a ešte k nemu dať Technic Pack. Pustíme sa do toho. Vy si otvoríte stránku, ktorú vám dám do popisku videa, a to je vložto link na stiahnutie Rebel Technic Launcheru a potom si už ho nájdete sem na oficiálnej stránke Technic Platform, to je technicpack.net, a sem si napíšete takto Technic SPP, tak. A sem, to je ten, ktorý natáča gamer, keď ho poznáte. Tak, a sem toto tretie zo zhora, toto si vy kliknete na to a tu vám ukáže takú lištičku, áno, tu. A ty, čo neviete kopírovať normálne Ctrl+C, tak môžete kliknúť copy URL. Toto si skopírujete a otvoríte launcher. Ja si ešte počkajte chvíľku. Ja si toho nájdem. Keby som ho tu teraz videl, pretože ja ho tu teraz vôbec nevidím. Tuto Rebel Technic Launcher a ja si ešte tuto stiahnem, lebo to sú moje prvné veci. To vy máte len jednu vec a to je Rebel Technic Launcher. A to je všetko. Vy si ten technik, toto je copy a čo to písalo? Aha, teraz si otvoríte Rebel Technic Launcher a nemusíte sa prihlasovať. Vy si tam dáte napríklad meno, ide to aj pre varezákov. To sa vás pýta Install Technic Launcher a vy si dáte, že yes, ono vám to chvíľu bude inštalovať, áno, dáte open a to je všetko. Už len vám to spúšťa, neviem, či to bude inštalovať, si nepamätám, ja som strašne dlho nepoužíval. Ale to je jedno, no. Pýta sa vás to, zadajte meno. Vy si tam zadáte meno svojho skinu. Tak. A dáte remember this account, alebo môžete sa stále tak prihlasovať. Tak. A máte sem svoj účet 2KS Channel, tak sa volám ja. A sem máte TechKit a teraz kliknete sem. Tu by ste mali mať kolónku Add New Pack a na to dvakrát poklikáte a ukáže vám toto. Vy sem kliknete, alebo a dáte Ctrl+V, alebo dáte paste a napíše vám Add the modpack. Dáte Add the modpack a máte ten modpack. Ja ho teraz púšťať nebudem, lebo to bude trvať strašne dlho. A ja sa pre tento part s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute, playery!